2, ľava 3, ľava 3, 5 to bude, 5 to bude. prava 2, ľava 2, prava 3, pozor, skáče napravo, prava ľava prepačkuj, nepríjemná, ľava 4, zavre, ľava 1, prava 2, prava 3 tvrdá, prava 5 a ľava 9, Je mužko, okolo pneu a ľava 6, ľava 1, prava 3. Ľava 2, 80, prava 2, dlhá, jednu, prava 3, skáče, bude brzda, ľava 4, prava 5, nepríjemná, ľava 2, prava 2, ľava 3, prezať, prava 2, ľava 2, dlhá, opatrne, prava 4, cez horizont, prava 2, ľava 4, tu trochu, to, prava 2, bude brzda, prava 5, nepríjemná, 200 bude, prava 2, dlhá, 50, brzda, odbočíme, a ľava 6, beton je tam, horizont, to, ľava 2, zavre, ľava 4, horizont, prava 2, 200, prava 1, to, brzda, ľava 4, beton je tam, prava 5, okolo tej slamy, ľava 2, 200, ľava 2, to, ľava 2, 150, prava 2, 200, ľava 1. skáče, ľava 1, ľava 3, prava 2, to, Prosíme, halo. prava 9, ozaj 9, okolo bún a 300. Ľava 1, opatrne, prava 4, dlhá, tak trošku zavre. To, ľava 3, okolo pneu, ľava 3, vypustíš cez horizont, Bude cieľ. Dobre, tak čo sa tu deje? Áno, pane.